Dobrý deň, prajem dámy a páni, predstavitelia strán Sloboda a Solidarita a Spolu občianska demokracia dnes spoločne vyjadria podporu Robertovi Mistríkovi, kandidátovi na prezidenta Slovenskej republiky. Za stranu SAS vítam Richarda Sulíka, Janu Kišovú, Lubomíra Galka a Natáliu Blahovú. Za Spolu občianska demokracia vítam Miroslava Beblavého, Katarínu Machačkovú, Jozefa Mihála a Erika Baláža. Rovnako vítam kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky, Roberta Mistríka. Pán Sulík, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Roberta Mistríka som spoznal na jeseň 2008 v nejakej kaviarničke spolu s Jozefom Mihálom, kedy sme zakladali stranu SAS. Sme nielen zakladajúci členovia, ale aj dokonca členovia prípravného výboru. Robert Mistrík bol niekoľko rokov našim členom, to je známe. Bol svedomím našej strany a v roku 2013 sa rozhodol SAS opustiť, aby sa išiel venovať vede a svojej firme a dosiahol podnikateľský úspech. Toto všetko vykresľuje Roberta Mistríka, hovorí o ňom strašne veľa a kebyže ja mám o ňom povedať tri slova, tak je to čestný, zásadový a rodinne založený človek. Robert je človek, ktorý neobracia kabát. To hovorím preto, nie že to dobre znie, ale preto, lebo za 10 rokov, čo ho poznám, z toho prvých 5 rokov, ako som už hovoril, bol to veľmi intenzívny, blízky kontakt. Mal som možnosť sa o tomto presvedčiť. A hovorím to aj preto, že môžem s najlepším vedomím a svedomím povedať, Robert Mistrík je skutočne nezávislý človek, ktorý má svoj názor, ktorý ho vie povedať, ktorý vie zaujať pevné a zásadné postoje. Preto som veľmi rád, že včera Republiková rada strany Sloboda a Solidarita rozhodla, že podporí nezávislého kandidáta na prezidenta Roberta Mistríka. Podporíme ho nielen verbálne, podporíme ho aj finančne, samozrejme, plne v súlade s platnými pravidlami, v súlade so zákonom o politických stranách. Chcem, aby bol Robert Mistrík prezidentom, pretože vtedy bude mať Slovensko nezávislého, čestného prezidenta, ktorý bude robiť našej krajine dobré meno. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Strana občianska demokracia Spolu sa rozhodla podporiť Roberta Mistríka ako kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky, pretože si myslíme, nielen, že bude dobrým prezidentom, ale aj, že bude začiatkom obnovy dôvery Slovákov v Slovenskú republiku. Dnes dôvera občanov v tento štát dosahuje historické minimá. Týka sa to takmer všetkých štátnych inštitúcií, od vlády, parlamentu, polície a takto by sa dalo pokračovať. Potrebujeme obnovu, rekonštrukciu tohto štátu a tá môže už o rok začať priamo od najvyššieho miesta, od miesta prezidenta Slovenskej republiky. Veríme, že ak Robert Mistrík vyhrá tento súboj, tak bude nezávislým prezidentom voči všetkým politickým stranám a záujmovým skupinám v Slovenskej republike, pretože v politike nie je až také ťažké povedať nie svojim nepriateľom a svojim oponentom. Najťažšie je povedať nie, keď je to nevyhnutné aj svojim priateľom a blízkym. A z toho, ako sledujeme roky Roberta Mistríka, viem, že má povahu a má tu charakterovú silu, že ak kdokoľvek v slovenskej politike bude robiť niečo nesprávne, bude to môcť byť aj jeho priateľ, jeho dlhoročný stúpenec, podporovateľ, on ako prezident Slovenskej republiky bude konať podľa toho, čo bude považovať za správne. Čakajú nás veľmi náročné roky pre Slovenskú republiku, pretože naozaj musíme zrekonštruovať tento štát aj v neľahkom medzinárodnom prostredí. Najbližšia vláda, ktorá nastúpi po ďalších parlamentných voľbách, to bude mať veľmi ťažké, podľa mňa plne porovnateľné s tým, čo sme tu zažili po roku 1998. A potrebujem prezidenta, ktorý ju bude vedieť podporiť tam, kde treba, ale bude ju aj vedieť usmerniť a obmedziť tam, kde to bude tiež nevyhnutné. A podľa nás takým prezidentom bude Robert Mistrík a preto za stranu Spolu občianska demokracia mu vyslovujeme týmto plnú podporu. Ďakujem.
Vážené dámy, vážení páni, Roberta Mistrika poznám takmer 10 ročie a odkedy ho poznám, tak je to človek, ktorý sa vždy veľmi intenzívne zaujímal o veci verejné. Úprimne a nezištne. A netajíme sa tým, ako už Richard Sulík povedal, že nás spája spoluzakladanie strany Sloboda a Solidarita. Mnohí z nás vtedy cítili veľmi silnú potrebu spraviť niečo, čo by pomohlo Slovensku vydať sa na lepšiu cestu. Roberta Mistrika ale poznám aj osobne a to mi dáva možnosť s absolútnym presvedčením veriť aj v jeho ľudské kvality. Pre mňa je symbolom rodiny, čestnosti, poctivosti, slušnosti, rozvahy, veľkého úspechu a pritom stále veľkej pokory a je pre mňa aj symbolom schopnosti a obrovskej sily rozumieť a pomáhať ľuďom. Som presvedčená, že bude pre všetkých občanov dôstojným prezidentom Slovenska doma aj v zahraničí. Som presvedčená, že dokáže vždy stáť na tej správnej strane, nech budú pomery či už doma, alebo na európskej scéne, akokoľvek komplikované alebo nejasné. Som presvedčená, že bude prezidentom, ktorý sa bude zastávať slabých a bezbranných, a som presvedčená, že bude demokratickým prezidentom, ktorý bude pokračovať v odkaze svojich predchodcov, ako je napríklad Michal Kováč a Andrej Kiska. Preto my v strane SAS stojíme na jeho strane, preto mu vyslovujeme podporu a preto sa s veľkou pokorou budeme uchádzať u všetkých občanov o jeho podporu a budeme sa o ňu uchádzať a oslovujeme a prihovárame sa aj mimovládnym organizáciám a všetkým ostatným politickým, demokratickým silám, aby Roberta Mistrika na tento úrad, na túto službu občanom podporili. Ako som už povedala, poznám Roberta Mistrika aj osobne a považujem ho za svojho rodinného, osobného priateľa a preto je moja podpora jeho aj vecou osobnou, má aj osobný rozmer. Veľmi mu držím v tejto kandidatúre palce a veľmi si želám, aby sa stal prezidentom Slovenskej republiky. Pretože potom si budem absolútne istá, a nie len ako politička, ale hlavne ako občianka tejto krajiny, že najvyšší úrad v krajine bude v tých najlepších rukách. Ďakujem. Som veľmi šťastný a veľmi rád, že Robo na seba zobral tú ťažkú úlohu a podujal sa kandidovať na funkciu prezidenta Slovenskej republiky. Myslím si, že lepšieho kandidáta Slovensko nemá. Takisto sa pridávam k predrečníkom a chcem pripomenúť rok 2008, kedy sme spolu zakladali stranu Sloboda a Solidarita. Odtedy Roba Mistrika poznám, považujem ho za svojho priateľa. A k tomu, čo ešte nebolo povedané, by som rád dodal ten rozmer občianskej statočnosti, ktorý je v Robovi, ktorý uvedem na dvoch príkladoch. Prvý si dobre pamätáte, vlastne obidva si dobre pamätáte, prvý je kauza eurofondy na ministerstve školstva. Málo ľudí sa vtedy bolo ochotných ozvať a hlasne vysloviť to, čo sa tam vtedy dialo, tie rozkrádačky v oblasti eurofondov za ministra Plavčana. Robo Mistrík pred dvoma rokmi bol jeden z tých, ktorí sa nebáli a hoci teda mohol na to škaredo doplatiť, a vlastne doplatil, nebal sa ozvať a upozorniť na to, čo sa tam vtedy dialo. No a druhá vec, tá vám je takisto asi známa, je to kauza falošného obvinenia z dopingu nášho chodca, olympijského víťaza Mateja Tóta. Prepáčte. Vtedy Robo Mistrík ako vedec, ako chemik v úzadí jeho tímu vlastne pomohol očistiť Mateja Tóta z tých falošných obvinení, pretože svojou vedeckou prácou prispel k tomu, že dokázal, že tam žiadny doping, žiadne nekalosti neboli. Robo Mistrík sa tým nechváli, ale pripomínam pre tých, ktorí o tom nevedia, že to tak bolo. Nemal z toho žiadny profit, ale pomohol očistiť meno nášho olympijského reprezentanta. Ja chcem ešte dodať jednu vec.
Robo je nepriestrelný kandidát, pokiaľ ide o nejaké potenciálne škandály, pokiaľ ide o nejaké problémy s financovaním kampane. Môžu či nepriatelia jeho kandidatúry alebo médiá robiť, čo chcú, ale nenajdu jednu škvrnku. Nenajdu jednu škvrnku, to mi môžete veriť. Sám sa za Robovú osobu zaručujem a budem ťa, Robo, podporovať všetkými silami a držím palce. Ďakujem. Dobrý deň. Chcel by som sa poďakovať strane SAS a strane Spolu za vyslovenú dôveru. Veľmi si to vážim a ďakujem aj za vaše slova. Teší ma, že k mojej snahe o slušné a spravodlivé Slovensko sa začínajú pridávať ľudia naprieč politickým spektrom. Je to aj v súlade s mojou dlhodobou víziou spájať a nie rozdeľovať. Dnešným dňom vysielame do spoločnosti veľmi dôležitý signál, a to ten, že zmena je reálna. Ďakujem. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Pán Mistrík, akým prezidentom chcete byť? Tak, ako som povedal, chcem byť prezidentom, ktorý bude spájať, ktorý nebude rozdeľovať. Chcem pomôcť k vyššej životnej úrovni, chcem následne prispieť k vyšším platom, chcem byť ten človek, ktorý bude bojovať za slušné a spravodlivé Slovensko a chcem prispieť aj k záchrane našej krásnej prírody. Aké šance si dávate? Myslíte si, že sa dostanete až do druhého kola? Ja som o tom presvedčený, že sa dostanem do druhého kola. Dobrý deň, Jana Krecenko-Dybáková, televízia JOJ. Pán Mistrík, nie je podpora politických strán skôr guľou na nohe pre prezidentských kandidátov? Pýtam sa aj preto, či napríklad od seba neodblokujete potom časť nejakej potenciálnej voličskej základne, povedzme z toho ľavicového spektra a podobne. No, ja si myslím, po tých nedávnych udalostiach, ktoré sa stali vo februári a v marci, je skôr odkazom spoločnosti, aby sme sa spájali, aby sme našli spoločnú reč a aby sme posunuli spoločnosť dopredu, aby sme sa nehádali. Čiže ja si myslím, že to je naopak, to je veľmi pozitívny signál, že vieme nájsť sebe do zhodu, aby sme pomohli Slovensku. S tým súvisí teda aj druhá otázka, či rokujete napríklad aj s Oľano? Áno, ja som sa rozprával aj s Igorom Matovičom a považujem tieto diskusie zatiaľ za otvorené. Zatiaľ znamená, že ešte ste sa nedohodli, ale deadline, povedzme, na dohodu máte dokedy? My nemáme žiaden deadline, naša diskusia je otvorená. A pán Sulík, ak dovolíte, ešte otázka pre vás. Ako vnímate to, že tu vlastne stojíte s prezidentským kandidátom, ktorý odišiel zo Sasky a zároveň s podporou pána Mihála, ktorý rovnako odišiel zo Sasky? A ešte mám potom druhú zákernú. Tak mňa v podstate teší, že SAS je taká liahen talentov. To je, myslím si, že len dobre. Aj takto vieme byť prínosom pre našu spoločnosť. Ako máte možnosť vidieť, tie osobné ľudské vzťahy sú veľmi dobré. A ja v podstate chápem, že Robert Mistrík odišiel, chcel sa venovať vede. Ja dokonca to považujem za správne, lebo ten opak, sedieť na viacerých stoličkách naraz, považujem za chybu. A pre mňa je logické, keď sa teraz chce venovať vede, tak nebudem sa venovať politike, to on spravil. Bol veľmi úspešný v tom. No a teraz sa rozhodol kandidovať za prezidenta. A dovolte mi odpovedať ešte na dve otázky, ktoré padli predtým. Jedna je, že Robert Mistrík je nezávislý kandidát. On nie je kandidát SAS. My mu tu len vyslovujeme podporu. Ja si neviem predstaviť, ako mu toto môže uškodiť, keď strana, ktorá si dáva záležať na čestnosti a odbornosti, niekomu vysloví podporu. My nie sme Smer, ktorý takto zlikvidoval pána Vtáčnika. A po druhé, k tým rokovaniam, aj ja rokujem. Aj ja sa snažím oslovovať ďalšie strany, a spomenuli ste Igora Matoviča, tak konkrétne jeho. A bol by som veľmi rád, keby aj Olano sa pridalo takéto podpore, lebo nemyslím si, že je správne, že, ako povedal už v minulosti kolega Beblavý, že niektoré strany si z prezidentských volieb robia predkolo parlamentných volieb. Predsa len tento úrad je to jednička v krajine, je to veľmi dôležitý úrad a my mu berieme zbytočne vážnosť, keď robíme z toho akúsi superstar. Ďakujem pekne. Tým ste odpovedali na moju nasledujúcu otázku, tak mám len poslednú, že akými finančnými prostriedkami teda prispiejete pánovi Mistríkovi? Poprvé, my neprispiejeme
priamo. Toto ani zákon nedovoluje. My mu nepošleme žiadne peniaze na účet. Robert Mistek sa tak aj vyjadril, že on si svoju kampaň financuje sám, ako vravel Jozef Mihál. A ja považujem za mimoriadne dôležité, že aj vďaka svojim podnikateľským úspechom je toto absolútne nepriestrelné. Tu je kandidát, tu je jeho majetok a tu sú z toho vyčlenené peniaze na kampaň. SAS bude postupovať v rámci zákona a my budeme aj finančne podporovať niektoré naše aktivity, samozrejme po dohode s kandidátom, ale nebudeme mu posielať na jeho účet žiadne peniaze. Čiže aký balík na to mienite vyčleniť? Zákon dovoluje maximálne 100 000 eur, ja teraz neviem presne, že koľko to bude, ale SAS má veľmi solidné financovanie, čiže aj maximálne táto čiastka je na stole v diskusii. Dušan Mikušovič z denníka N. Pán Mistrík, ja by som mal otázky na vás. Vy ste vlastne, že posledné dva týždne vás bolo v médiách vidieť pomerne často, aj pretože organizujete takéto tlačovky. Začala vám kampaň, máte billboardy po celom Slovensku. Chcem sa spýtať, koľko tých billboardov je, možno pre predstavu. A zároveň, že či všetky tieto aktivity, aj tá rýchla podpora od politických strán súvisí s tým, že jednoducho ako jeden z opozičných kandidátov potrebujete rýchlo získať nejaký náskok v prieskumoch, aby potom sa voliči zlievali k vám, alebo že či je tam nejaký takýto kalkul, to nazvem. A chcem sa spýtať aj na antikampanie, alebo respektíve niektoré články, ktoré proti vám teraz začali vychádzať. Myslím, že v niektorých médiách sa objavili texty autorov, myslím, že bývalého člena SAS, pána Polačka, ktorý nepozná zákon o volebnej kampani a ktorý vás obvinuje z nezákonnosti vedenej kampane. Jednakže čo na to hovoríte, že ako sa mienite s tým vysporiadať a s akými antikampaniami sa stretávate teda od začiatku? Áno, ďakujem za vaše otázky. Tak čo sa týka kampane, tieto právne otázky rieši zákon, tuším, 180 a 181 z roku 2014, kde kampaň nie je v žiadnom smere zakázaná, alebo tá propagácia kandidáta nie je zakázaná pred štartom oficiálnej kampane. Čiže je to plne v súlade so zákonom a z toho zákona to jasne vyplýva. Na tieto hoaxy sme zareagovali tým, že sme dali status na Facebook, kde sme to vysvetlili a tým považujem tento príbeh za uzavretý. Teraz, čo sa týka vašej otázky ohľadom kampane, no tak kampaň patrí k každej demokratickej krajine, keď sa chce kandidát zviditeľniť, keď chce predstaviť svoj program, keď chce predstaviť svoju víziu. Považujem to za normálnu komunikáciu s verejnosťou, samozrejme je to spojené s nejakými finančnými prostriedkami, ale takto to funguje vo všetkých demokratických krajinách a ako som povedal, ja postupujem plne v súlade so zákonom. Čiže počet billboardov, že či sa snažíte o nejaký náskok napríklad pred pani Čaputovou, pánom Mikloškom alebo jednoducho kandidátmi, ktorí sú z tej pravicovejšej časti spektra? Myslím si, že aj pán Beblavý to celkom dobre povedal, že sú kandidáti, ktorí to myslia vážne a ja to myslím vážne. A toto je aj prejav toho, že ja idem do toho s plnou vervou, chcem využiť všetky slušné demokratické prostriedky na to, aby som vedel voličom sprostredkovať, kto som, predstaviť svoj životný príbeh, predstaviť svoj program a k tomu samozrejme patrí aj komunikácia cez tieto média. Presný počet billboardov ja teraz neviem, ani vám to nemôžem z hlavy povedať, ale samozrejme zákon ukladá, že na konci kampane musíme urobiť vyúčtovanie a my tento literu zákona dodržíme a takto to aj urobíme. Dovolte vystúpiť nielen ako jedinému, kto nebol strane Sloboda a Solidarita, ale aj preto, že tá otázka smerovala nepriamo aj na nás. Chcem povedať, že my sme podporu Robertovi Mistríkovi vyslovili, nie preto, že by nám on dal nejaký deadline z dôvodu tú svoje vodné kampane, ani také nepadlo medzi nami. My sme sa ju naozaj rozhodli aj v tomto čase a tak urýchlene preto, že sa nám zdá dôležité dať signál toho, že sú tu politické strany, ktoré vedia prehltnúť svoje ego, sú tu politické strany, ktoré vedia aj sa dohodnúť na dobrej veci. A ak to náhodou spustí nejakú snehovú gúľu podpory, či už iných politických strán alebo verejnosti, podľa mňa to bude len dobré, ale pán kandidát nás o to nejak nežiadal, ani nás netlačil, je to naša iniciatíva a verím, že asi to isté platí o strane Sloboda a Solidarita. Ďakujem.
Dobrý deň, Lehocké hlavné správy. Ja by som sa chcel spýtať, jedným z vašich sponzorov je údajne spoločnosť ESET, že či vám nevadí, že potom bude vaše meno spájané s americkou CIA, pretože ona má s ESETom nadštandardné vzťahy. Tak povedali ste jednu vec, ktorá nie je pravdou. Hej. Bolo by dobre, keby sme sa pohybovali na úrovni faktov. Mojím sponzorom nie je spoločnosť ESET. Mojím sponzorom je súkromná osoba Richard Marko, šéf ESETu. A to je zásadný rozdiel. A tým pádom to nemá nič spoločné s tou firmou a už vôbec to nemá nič spoločné s tým, o čom vy hovoríte. Dobre, môžem ešte sa chcem spýtať. Váš predchodca si vyberá, ktorých novinárov púšťa na tlačové besedy do prezidentského paláca, ktoré médiá teda. A budete vy pristúpať inakšie k týmto veciam? No, priznám sa, už som na vlastnej koži zacítil, čo je to bojovať s hoaxami, fake news, nepravdou a manipuláciami. A jednou z foriem, ako sa budem snažiť za slušné a hlavne férové a správne informovanie verejnosti aj to, akým novinárom a akým médiám poskytnem rozhovor a s akými médiami sa budem baviť. Bude to jednou z foriem, ako budovať demokraciu na Slovensku. Čiže opozičné médiá, ako sú napríklad Hlavné správy alebo Infovojna, nepustíte na tlačovú besedu do prezidentského paláca? Ja nerozlišujem medzi opozičnými a koaličnými médiami, to nepatrí do mojej mentálnej výbavy. Ja som vedec, riadím sa faktami a budem rozlišovať medzi médiami, ktoré sa riadia faktami a ktoré sa riadia hoaxami. Ďakujem. Križan, Medzinárodná federácia novinárov. Pán Mistrík, my vám želáme veľa úspechov, ale čo keď nebudete zvolení, akým spôsobom sa budú uberať ďalej vaše kroky? A otázka na pána Beblavého. Pán Beblavý, vy ste nekoketovali s myšlienkou kandidatúry na prezidenta? Ďakujem. Ja som aj pri rozhovore s politickými stranami jasne deklaroval, ak teda náhodou by som nebol úspešný, tým moja politická kariéra končí. Ja určite sa nemienim zapojiť do nejakého stranického boja a už vôbec nemienim zakladať nové politické strany. Mojím cieľom je stať sa prezidentom Slovenskej republiky. Ďakujem pekne za otázku. Ako ketujem s dámami, s funkciami nie. Pokiaľ ide o kandidatúru na prezidenta Slovenskej republiky, tak nikdy som o tom vážne neuvažoval a to z jednoduchého dôvodu. Dlhodobo si myslím, že človek má kandidovať na také funkcie, ktoré chce naozaj vykonávať, v ktorých verí, že bude dobrý a ktoré naozaj chce robiť. A nie preto, aby si robil nejakú kampaň pre ďalšie voľby, aby budoval značku, ako sa dneska často hovorí. A keďže ja nie som, myslím si, povahovo a zaujímavý vhodný na funkciu prezidenta Slovenskej republiky, som skôr výkonný typ, ktorý chce meniť konkrétne veci v exekutíve, tak som nikdy som vážne uvažoval nad kandidatúrou na funkciu prezidenta Slovenskej republiky. Ďakujem. Dámy a páni, zdá sa, že to bola posledná otázka. Ďakujeme pekne za pozornosť a prajeme pekný deň. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.